ale ešte predtým sa budeme rozprávať napríklad aj o exémoch, výrážkach a rôznych kožných problémoch, pretože s príchodom tohto chladnejšieho počasia, ktoré teda už pomaličky, ale isto bude úradovať, prichádzajú aj takéto ťažkosti a viac o nich nám prišla dnes porozprávať dermatovenerologička Adriana Tomeková. Ešte raz vás pozdravujeme, dobré ránko. Dobré ránko. Dobré ráno. Vieme teda, že ste boli aj na telefonickej poradni. S čím najčastejšie vám telefonovali naši diváci? Najčastejšie exémy majú, riešia akné, riešia. Jedna pani riešila taký problém na hornej pere. A herpes to nebol, ale to je, niečo sme sa dohodli. Mm-hmm. Takže majú problémy. Mm-hmm. Majú problémy naši diváci. Je to teda aj tak, ako Zuzka povedala, že súvisí to s tým počasím, zhoršujúcim sa. Už nemáme toľko slnka, možno toľko B vitamínov a všetky tieto veci. Niektoré ochorenia vyslovene sú také sezónneho charakteru, čiže v lete bývajú trošku také kľudnejšie to štádium, ale obdobie tej exacerbácie splanutia býva práve v zimnom období. To je ako atopická dermatitída a sú rôzne dermatitídy alebo ekzémové ochorenia. Akné sa môže zhoršiť a vtedy teda je dobré vyhľadať dermatologa. A čo sa týka tej dehydratácie, čo sme hovorili v prvom vstupe, tak odporúčam takú prvú pomoc pre pacientov alebo pre divákov, že zmeniť teda ten ľahký krém letný na nejaký hutnejší krém, prípadne sérum s kyselinkou hyaluronovou alebo s nejakými peptidmi, aby sme hydratovali pokožku, aby bola pružná, pevná, aby sa menej teda tvorili vrásky. Ak sa vyskytnú tie pigmentové flaky, ktoré najčastejšie máme, najmä tomu na čele, na tvári, nad hornou perou, tak tam sú tiež rôzne možnosti, závisí to teda, akej veľkosti, akej farby sú tie pigmentové flaky. Ak sú, dajme tomu, na čele, tak odporúčam nejaký chemický peeling, ale lepšie, keď prídete za dermatologom a poradím vám, aký typ peelingu je pre vás vhodný, pretože zase sa stretávam, že niekedy pacienti doma každý deň si robia peeling a tá pokožka nemá čas na regeneráciu, poruší sa lipidová vrstva a zase je odnova ten problém, zbytočne sa len podráždí. Potom na tie pigmentácie je dobrý a laser, takže a nejaké bieliace krémy pomôžu. A nefunguje aj niečo také akože domáce? Lebo hovorí sa, že aby pokožka bola zdravá, vypnutá, krásna, stačí piť veľa vody. Napríklad a na tieto pigmenty funguje aj nejaký domácky recept? Alebo... Domácky recept taký akože sporadicky si môžete robiť taký jemný peeling, si zobriete cukor a nejaký olivový olej a trošku si to vypeelingujete. Teda. To je také akože nepoškodí to pokožku. Neodporúčam nejak akože veľa citrónu dávať alebo nejaké také, aby to zase nespálilo pokožku. Takže to veľmi opatrne. To je taký domáci. A na premastenie také krémy, ktoré naozaj skôr s vitamínami alebo regenerujú, vyživujú pokožku, sú vhodné. Toto sú také tie pomôcky z vonkajšej strany? Alebo ako si vieme pomôcť takýmto spôsobom? Možno zvnútra, stravou alebo niečím iným vieme pomôcť? Určite. Hlavne keď máte nejaký problém s dermatitídou alebo to atopickou dermatitídou, tak sa vyhýbajte vyslovene niektorým, väčšinou to pacienti vedia, čo nemajú mať v strave. Sú to rôzne druhy ovocí, ďalej ryby, potom také jedlá, skôr také viacej vitamínov si dávať. Mm-hmm. Nedávať si tie korenisté jedlá, napríklad čokoláda tiež nie je vhodná. Takže, ale toto sú pacienti poučení, že čo môžu, čo nemôžu. A keď chceme aj hydratovať pokožku znútra, je dobrý aj ten pitný režim dodržiavať. Ja som to hovoril. To je jediné, čo som si tak zapamätal, že keď chceš mať peknú pleť, musíš veľa vody piť a dobre spať ešte samozrejme. Áno, aj spánok určite. To je veľmi dôležité. A potom, keď máme, dajme tomu, teraz je také nové ochorenie, ktoré vzniklo v súvislosti s pandémiou a nosením rúšok a respirátorov. Volá sa to maskne. Je to ochorenie, k tom lepšom štádiu máte len takú začervenanú, podraždenú pokožku so svrbením, ale to horšie štádium vytvára až také nodulocysty, čiže také vlastne uzlíky zapálené a vtedy treba prísť za dermatologom, lebo je to naozaj veľmi nepríjemné ochorenie. Pomnožia sa tam baktérie a pacienta to a nie len akože bolí, aj veľmi svrbí a ten stav sa mu zhoršuje. Mm-hmm.